rozprávke je vlkom zlý, môže iba rozprávka. Ten ti rozprávky napísal. Ja rozprávky nepíšem, ja vám ich len čítam. Takže by sme mali zavolať rozprávkára. Ale ako? Tak vlastno kričať nevieme. Veď sme v modernej dobe, to je jednoduché. Kamaráti majú nové hobby. Mám síce veľa práce, ale čo by som pre deti neurobil? Tak v čom je problém? Boli sme na prechádzke a... Streli sme tam vlka! A čo ja mám s tým? To, že ste v každej rozprávke urobili z vlka tú najrôznejšiu postavu. A teraz je z toho taký smutný, lebo sa všetci boja. Takže vlk nemusí byť každý rozprávka len ten zlý. Sme radi, že vlčko už nie je taký smutný.